Danko, čo nám povieš? Povedz, aký si veľký. Taký to bude veľký. Taký budeš veľký, áno, jej. Taký veľký, jej. No, čo nám povieš? Ako sa ty máš? Ako sa ty máš? Povedz. Aj tak, všelijak. Na maminu pozera. No. Deti. No, dedo, natriasaj ho, nech je nejaká zmena. Čo? Jo, na koničku. Čo to? No, za maminka. Tak jak dedo. Teraz 3 roky. No čo to? No usmej sa nám. Danielko, ja si nemôžem na ňo pozrieť, ty na ňo hovor. Danielko, no usmej sa. Ahoj, Daník. Danculko. Kde si to, Danko? Kde si? No? No, dedo, staraj sa o mňa poriadne. No, tak, taký som ja už veľký chlap. Už budem mať 2 mesiačky však, no. Ježinko, no. Deti. Tu sa pozerajte na to. No. Čože? No neviem, či to je dobre, keď to tak natriasame stále.